Riadenie špeciálneho súdu len v investíciách stalo tento štát skoro 0,5 miliardy korún, 450 miliónov. Len ochrana, mesačná ochrana týchto policajtov stojí okolo 45 miliónov sudcov. Rozdiel v platoch medzi normálnym sudcom okresného súdu a sudcom špeciálneho súdu je 120 000 korún. Normálny sudca dostáva plat od 55, približne, priemerne do 60 000, špeciálny sudca 180 000. Čiže je to neefektívne Je podľa to vás? absolútne neefektívne a chcem zdôrazniť, ja určite nie som sudca, ja som si to dneska dal vysvetliť niektorým sudcom, ktorí sú... A kto vám to vysvetľoval? Napríklad štátny tajomník, pán doktor Hudák, ktorý robí sudcu už myslím skoro 30 rokov. V Žiline. Nie, on je štátny tajomník tu, v Bratislave. V Žiline. Ale mne hovoril to aj pán profesor Čečot, ktorý je profesor trestného práva na právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Dobre, nedávno povedal, že sme prijali tak prísny trestný zákon, že nám budú utekať vrahovia a útočníci do Rakúska páchať trestné činy. Prosím vás, veď sa spýtajte ľudí, ktorí v súdnictve robia 10, 20, 30 rokov a vy každého posudzujete. Veď sa spýtajte ľudí, ktorí sú v súdnej rade, čo si myslia o jeho odbornosti. Ja budem ešte teraz pokračovať reakcia na pána ďalej. Lipšica. Ja som veľmi rád, ale nebudete nervózny. Ale necháme ho reagovať. Ale necháme ho reagovať. Trebalo by, keby sem prišli sudcovia zo súdnej rady a všetci vás stade to Pán Slota, necháme reagovať pána Lipšica, nech sa páči. Pán Lipšic, reagujte. Dôležité podľa mojej mienky je práve popretrhanie tých regionálnych a miestnych väzieb. Ja som veľmi rád, že túto iniciatívu, ktorá teraz vznikla, podporili aj veľmi mnohé známe osobnosti. Ja nemám silu, nech rozpráva, ja mu prenechávam ten zbytok. Počkajte, pán Slota. Zbytok, nemám silu počúvať. Nie, počkajte. Vypočujeme si aj pána Harabina. Pán Slota, však pokoj. Pán Slota. No, poď. Nech sa páči, reagujte. Že iniciatívu na zrušenie, proti zrušeniu špeciálneho súdu a špeciálnej prokuratúry podporili mnohé známe osobnosti. Práve profesori, aj práva, profesori medicíny, fyzici, matematici, pretože v boji proti mafii nemôže byť nikto neutrálny. Každý si musí vybrať, či je za alebo proti, aj politici, aj novinári, aj verejnosť. Zasa je pravdou, že členovia súdnej rady sa vyjadrili negatívne voči ďalšiemu fungovaniu alebo zotrvávaniu špeciálneho súdu. Áno, prešlo to jedným hlasom a poviem tiež, že tam boli prítomní traja zástupcovia Ministerstva spravodlivosti a poviem tiež, že väčšina trestných sudcov v súdnej rade nehlasovala za zrušenie. Opakujem ešte raz, môžeme diskutovať pri špeciálnom súde a špeciálnej prokuratúre o pôsobnosti, o príplatkoch, ale to, že ľudia začali dôverovať v spravodlivosť, že sa riešia korupčné kauzy, že sa riešia kauzy organizovaného zločinu, to je nespochybniteľné. Každý pozná v regióne ľudí, ktorí doteraz stali, tak povediac, nad zákonom.